Gálko, Šulík, aj Žitňanská nepriamo, Krajňák. Áno. Čiže a poslanci, teda Nicholsonovi, to znamená, títo ľudia sú skutočne na pezinok. Ano. Pretože keď niekto schvaľuje trestný čin, to znamená, že všetci živnostníci, daňoví, poplatníci podľa týchto, podľa Osuského, Kisku, samozrejme, lebo ten povedal, že nič sa nestalo, Nicholsonovej, Žitňanskej, Krajňáka, Sulika, podľa týchto ľudí všetci by mali prestať platiť dane. Všetci. Ano. Všetci. Oni, títo nepričetní ľudia na toto vyzývajú. Všetci prestaňte platiť dane. Keď vám na to prídu, potom zaplatíte a možno, že sa stanete aj prezidentom. No. To sú to pričetní ľudia. No. Fašista Osusky, no, ktorý bil novinárov. No. Sulík, predseda strany narkomanov a fašistov. No. Tak, a uvažujú všetci. Najlepší prezident Slovensko malo. Remišová oddala. A Krajňa a Remišová. Je mi to ľúto, že prvý prezident, ktorý má nejakú víziu pre Slovensko, robí dobrú robotu, spravil takúto chybu, ak sa ukáže, že to chyba bola. A ja v tom vidím paralelu s mečiarizmom. Keď chceli zdiskreditovať za Mečiara prezidenta, tak mu uniesli syna. Teraz, keď chcú zdiskreditovať prezidenta, tak skrátka vypúšťajú tajné dokumenty. A Krajňa, ktorý u Lipšica bol, zrejme Lipšic bude Kisku obhajovať. To je veľmi dobré. Určite obidvaja požiadajú o azyl na Ukrajine. U Porošenka. Aj s týmto. Nie je to choré, hej. Ale, pán redaktor, takýto prezident, to je bezpečnostné riziko, rozumiete ma? Ano. Pretože on je vydierateľný. No, dobrý večer. To bol dneska zase deň. Je 21. september, polnoc pomaličky. Za 3 minúty je polnoc. A ja tu stále sedím a rozmýšľam, že pustím na tom krátku putávku na ten rozhovor. Teraz vlastne toto, čo ste videli, na celý rozhovor s Harabinom, ktorý bude mať približne 30 minút, ktorý príde zajtra. Ide o to, ako ste počuli, že prezident má ten problém s tými svojimi vecami. Ja som to vedel už pred 2 rokmi, že bol hneď po kampani, že počas kampane vlastne už tam boli tie podozrenia, že si vydavky dáva na svoju kampaň do účtovníctva firmy, znižuje daň, hej, chcel ešte ušetriť 20% na DPH, hej, čiže potom to doplatil teraz a tak ďalej. A tragédia je, že celá tá opozícia toho Kisku chráni a vôbec toho nechce vyvodiť žiadne dôsledky, hej, že prekročil financovanie kampane, že on sa rozčuluje, že nie to je chyba, že on porušil zákon a jeho firma, ale chyba je, že sa o tom niekto dozvedel vôbec, hej, toto Kiska tvrdí. Potom tu prídu také pseudopolitici, jak je Remišová, Matovič, Galko a všetci a chránia Kisku, chránia, hej. Dokonca teraz 25.9. je znova ten antikorupčný pochod. 25. tých študentov spolitizovaných, aj keď Remišová hovorí, že nie sú spolitizovaní. Všetci politici sú za nami, za nimi. Oni sa držia ako ďalej a dotujú a inštruujú tých študentov, čo majú robiť. Nie my politici, to študenti robia, hej? Lebo videli tie svoje neúspešné veci pred Bonaparte, že ak to celé zle spravili, tak teraz si najali študentov. A za študentov sa skrývajú tí politici, však. Chceme počkať na protikorupčný pochod, ktorý bude teraz, 25. september. Študenti zbierajú podpisy aj za odvolanie pána Kaliňáka. Petícia už majú niekoľko desiatok tisíc podpisov. Táto petícia príde do parlamentu a budeme sa ňou zaoberať. A bude to také občianske momentum, nechceme, aby to bolo spolitizované, pretože tento okamih patrí študentom, ktorí si dali obrovskú námahu, vyšli do ulic, organizujú to. Tak je to. A ešte teraz prídu zase s ďalším primitívnym návrhom, že nie iba ministra ideme odvolávať, celú vládu ideme odvolávať. A dokonca sme navrhovali, aby že je možné, že budeme odvolávať aj celú vládu. Áno, to bola vaša reakcia práve, keď SaS sa rozhodla odvolávať ministra práce. Jeden z vašich poslancov povedal, myslím, že to bol Jozef Vyskupič, prečo odvolávať len jedného ministra, keď by sme mali odvolať celú vládu. Presne tak.
za chvíľku už celé Slovensko idú odvolať, hej? Však to je chore, čo sa tu robí. Preto ja tvrdím, lebo už ma podozrievate. Daňo, ale ty kritizuješ ľudí, tu sa treba spájať, ty kritizuješ opozíciu. Teba platí Smer. No neplatí ma nikto. Ja sám som veril Suríkovi. Ja sám som veril Matovičovi. Ale keď som spoznal, akí sú to klamári patologickí a ako fungujú tie ich pseudostrany, hej, ktorí slúžia len na vyťahovanie peňazí do vlastných vrecak, tak som si povedal, nie. Je to rakovina ešte horšia jak Fico. Preto najprv sa treba vysporiadať s tým, čo to nastane po Ficovi, ako riešiť Fica. Hej. Lebo títo už si tam brúsia zuby, že prídu pro Ficovi a budú oni robiť to isté a ešte trikrát horšie, ako to robí Fico. Takže tak. Tu treba zaviesť zdravý rozum. Tak si to pozrite. Tu vám pustím ešte druhú pasáž s Harabinom, lebo Švecová prišla a buchla do stolu, že ide dať trestné oznámenie na Harabina, lebo už nemôže znášať. Ona už nemôže znášať, že ju nazýva chudera. Hej. Tak znova sme prví, kto natočil rozhovor s Harabinom, kde už nepoužíva pojmenovací spôsob, že je to môže skončiť na psychiatrii, ale že ona už patrí na psychiatriu bezpodmienečne. Toto, čo robí, je fakt chore na hlavu. A je to bielý koň Kisku, tak ako aj Ďurišová sudkynia, tak Švecová všetko. Čiže toto treba celé vyťať, vyrezať preč. Takže iba na pobavenie. Krátka je pasáž od Harabina a vidíme sa zajtra. Ďakujem, alebo dnes už. Ďakujem, že to prišli nejaké podpory a tak ďalej. Prispeli ste mi aj na tú letenku do Luxemburgu. Tak ďakujem a vidíme sa. Dobrú noc. Pani Švecová juristu, tej Smeru, a pán Kiska kriminálnik daňový, korupčný volebný podvodník, fašista a koristnický úželník. Oni to spískali, hej, a teraz už obidvaja hovoria, aj Kiska, však Kiska vyzval, hej, koalíciu, že inšpekcia pod Kaliňákom nemôže byť, bo vysoká korupcia sa nemôže vyšetriť. Čiže ten človek je nepričetný, ten tiež patrí do pezinka. No a pani Švecová, keď som vtedy hovoril, že keď bude počúvať politikov, toto, čo vypotila, že dala za právny názor, čo nerobili ani fašisti, ani komunisti za právny názor, tak som povedal, podmienečne skončí v pezinku, keď bude. Dnes tvrdím, že už patrí do pezinka. Patrí do pezinka a zrejme toto, čo vypotila, to už bolo asi z pezinka. Áno, to vieme. To už bolo z pezinka, hej. A Tuna by mal nastúpiť generálny prokurátor, ale ju by mal trestne stíhať, pretože založila organizovanú zločineckú skupinu Švecovci na čele so Švecovou.